Takže ja sa volám Kilársky Štefan, som konateľ tlačiarne na výrobu samolepiacich etiket firmy Purgina. V Devíne bývam od roku 1989, aj keď dá sa povedať, že v Devíne som telom aj dušou od roku 1970, kedy som tu začal hrávať za miestny klub. Prečo kandidujem? Kandidujem z dôvodu, ktorý mi není ľahostajný, a je jasné, že žijem v tejto obci 40 rokov, vyrástli a vyrastajú tu moje deti a chcem, aby tu žili. Nie je mi jedno, ako to tu bude vyzerať za 20, za 30, za 40 rokov. Niektoré veci v nedávnej minulosti tu prebehli spôsobom, s ktorým sa neviem celkom stotožniť, a hrozia nám v blízkej aj v strednodobej budúcnosti veci, ktoré keď sa nedostanú trošku pod kontrolu a pod nejaký, by som povedal, riadený režim, ktorý je v rovnováhe medzi tým, čo sa tu chce udieť a čo chcú občania, tak to môže aj zle dopadnúť. A aj z tohto dôvodu, že chcem, aby tie veci dopadli v prospech občanov a v prospech toho, ako tu žijeme a ako tu chceme žiť, tak aj z toho dôvodu kandidujem. Doterajšie moje aktivity by som zhrnul. Ja som v období od roku 1994 do roku 2000 bol poslancom miestneho zastupiteľstva. Bolo to obdobie, kedy vznikal projekt Devín Holding. Napriek tomu, že ten projekt určite bol dobre mierený, dostal sa do rúk ľuďom, ktorí ho dokázali zneužiť, a to je tiež pre mňa skúsenosť, že nestačí len vôľa ľudí a vôľa poslancov na to, musí tam byť aj vôľa starostu, a ten starosta je vlastne veľmi rozhodujúci v tom, čo sa deje a čo sa koná. Tá moja skúsenosť je taká, že starosta dokáže podpísať veci, o ktorých tí poslanci ani netušia, a potom to má za dôsledok to, že sa dejú veci možno aj v rozsahu najbližších 10-15 rokov, s ktorými sa určite nikto nevie stotožniť. Tie aktivity, ktoré v tejto obci, tým, že tu žijem a existujem, tak sa zameriavali na to, že som maximálne podporoval všetky kultúrne a spoločenské a športové akcie, ktoré tu mohli prebiehať. A buď som sa ich aktívne zúčastňoval, alebo formou sponzoringu som sa snažil, aby tie akcie mali adekvátnu kvalitu. Pani Kolkovú podporujem ako starostku a dovolím si tvrdiť, že doporučujem všetkým mojim spoluobčanom, aby skúsili zvážiť, koho budú voliť, a nech volia pani Ľubu Kolkovú, pretože ona za tie 4 roky jednoznačne sa postavila k riešeniu problémov veci verejných spôsobom, že všetko to konanie zamerala na to, aby to bolo v prospech občanov. Za jej starostovania nedošlo k žiadnym podivuhodným prevodom majetkov v katastri obce, a už tu obožňuje majetku obce, a nedošlo ani k veciam, s ktorými by som sa ja ako osoba nevedel stotožniť. Myslím si, že začala všeobecné upratovanie aj v tej časti Devín Holdingu. Podarilo sa jej doriešiť značné zníženie toho dlhu a tá cesta je nasmerovaná dobre. Postavila sa proti výstavbe Skanskej, ktorá vlastne v okamihu, ako keby to prebehlo v tom rozsahu, ako to Skanska naplánovala, tak raz tejto obce sa dramaticky zmení a ovplyvní to nás všetkých. Takže zase len stála na strane ľudí. Vo vyjednávaní s hlavným veriteľom Devín Holdingu podľa mňa postupovala adekvátne tomu, čo jej tá situácia umožňuje. A myslím si, že po 4 rokoch je absolútne v obraze, vie, ako a s kým má rokovať na magistráte, vie, ako má postupovať v ďalšej veci vo firme Skanska, vie, ako má postupovať
s firmou GNT a s ďalšími developermi, ktorí tu majú určité záujmy. Zamerala sa jednoznačne na to, aby územný plán zóny sa dostal do roviny, aby vyhovoval podľa možnosti väčšine obyvateľov a spĺňal to, čo si všetci, respektíve čo si tá väčšina želá. Takže myslím si, že minimálne na ďalšie 4 roky by bolo veľmi žiaduce, aby sa dialo toto, lebo v okamihu, kedy sa za starostu dostane kdokoľvek iný, som presvedčený, že tá záruka na tú kontinuitu tohto postupu není a je skoro isté z môjho pohľadu, že sa vrátime do obdobia spred tých 4 rokov a to konanie a postupy budú také, ktoré budú vyhovovať zrejme viac určitým záujmovým skupinám a nie nám, občanom, ktorí žijeme v tejto obci. Súvisí to bez pochyby s tým, že pozemky v tejto lokalite sú veľmi lukratívne, veľmi zaujímavé, ceny sú veľmi vysoké a čokoľvek, čo sa tu udeje, tak to nie sú milióny korún, ale to sú stovky miliónov korún. Takže je treba toto držať podľa možnosti na úzde.